No tak to je nádhera. Ale bar je dosť ďaleko. Môžem ísť už do vody? Kam môžem zložiť tieto veci? Rovno sem. Ty, nedvíhaj mi tlak hneď takto od príchodu. Čo by iní dali za túto dovolenku? Kde sú tu záchody? Natrite sa. Ale daj to preč, ja mám hrošiu kožu, ja som sa nikdy nespálil. Kúpiš mi nanuka? Či dám taký nanuk, máme chladiacu tašku plnú jedla. Tu máš banán. To mi je ale dovolenka. Ale tá voda je studená. Odskočím si na jednu. Ty tu budeš celý čas sedieť v tom hábite? Furt niečo. Hýbajte do vody. Ale daj pokoj. Mne dochádza baterka na telefóne. Nebehaj tam. Mami, aha, tam je holá teta. Nepozeraj sa tam, niektorí ľudia nevedia, čo od dobro. Tatko! Veď som sa len pozeral na kačku. Mňa asi uhryzla ryba. Nedávaj si toto uspiť. Ja neviem, kde mám peňaženku. Mne je zima. Toto nie je rodina, toto je cirkus. Ak sa mi niekto dotkne pliec, ide domov peši. Viete, aká bola rada na tie záchody? Kedy už pôjdeme? Ja vás na budúce nikam nezoberiem.